pozdravujem vás na poslednú chvíľu, ale takže príklad spolupráce so samosprávami pri obnove hraníc Lucanín, taký názov téma prednášky a prezentácie. A ten úvodný obraz je vlastne potom, čiže tento rok bol pre nás jubilejný, 10. rok existencie združenia a výnimočný v tom, že po 10. roku sme mohli zamestnať človeka, čiže máme zamestnanca, správcu troch hradov, Jana Lucana, a to vďaka daru. Ten dar nás našiel, ponúkol sa a som boli veľmi rád, takže tu nás sú obrázky z inaugurácie správcu radu, troma starostami z obce Ruská Maves a Šedeš, teda obec Podradí a Popišovce. Keď som pripravoval túto prezentáciu a diskutovali sme na internete s predsedom, no to bola taká reakcia, že aby každé združenie prezentovalo výhradne iba činnosť združenia, ktorú sa podielalo pri obnove konkrétneho objektu, a že by bolo fér konečne ukázať, kto čo konkrétne robí pre záchranu historických objektov. No a ja som teda reagoval na tento podnet, že fajn, bolo by tiež dobre ukázať, kto z akých zdrojov s akými zdrojmi pracuje a akú muziku vie z toho vylúdiť. Ja ale budem hovoriť všeobecne o tom, čo sa stalo na hradoch, pretože to je podstata tejto prezentácie, čiže spolupráca obce a dobrovoľníkov. A začalo to projektom Prešovská hradná cesta, ktorý ste možno zaregistrovali. Sme radi teda, že je aj na oficiálnom portáli cestovného ruchu. Takto vyzerá Prešovská hradná cesta. To je dva hrady, Šariš a Kapušany, už majú svojich správcov platených. A tri hrady, v podstate sa nám cez tento dár podarilo tiež zabezpečiť tým správcovskom, čiže starostlivosť a údržba. Začnú Vyšovským, to bol ten najjužnejší. Neviem, kurzor, neviem, ako vidíte. Čiže na juhu Prešovskej hradnej cesty je Obišovský hrad, ktorý po dva roky bežal v rámci projektu s nezamestnanými, tretí rok 2016 neprešiel z dôvodu, že nesplnil kritériá na ten malý hrad, takže pre nás to bol dosť veľký sek, pretože stačil jeden rok s takouto partiou, hrad by bol ukončený, takže hľadali sme čo ďalej. A v rámci tých našich možností z tých projektov, ktoré boli na začiatku menované, sa nám podarilo pokračovať v odstraňovaní súťových závodov. Časť už je vlastne pre pána archeológov, našim cieľom je dostať tú architektúru do takého pohľadového objemu, ktorý by aj laikovi povedal niečo. V podstate toto je 8-krát. Opatilo sa, našli sme tam kúsok takého šperku, ale nie je to ešte identifikované, zároveň v Maltovine. Ak by sa toto podarilo nejak zadatovať, tak máme prvý údaj o výstavbe hradu. Tak toto vyzeralo aj s pomocou zahraničných dobrovoľníkov a postup teda prác. Čo sa týka stavebných prác, mali sme tu z dvoch grantov, čiže pracovali sme na obvodovej hradbe, mali granty projekt spojeme hradbu, to pomohlo. A potom veľká šanca ten malý hrad, vďaka tomu projektu sme sa mohli zásobiť. My chceme požiadať na budúci rok tiež o podporu z ministerstva kultúry, ale plus len 1 euro symbolické. My nepotrebujeme brať veľkým hradom zdroje, my potrebujeme mať nezamestnaných, ale bez toho 1 eura z ministerstva kultúry to nemôžeme. Vďaka tomuto grantu sme sa zasadili vápnom, pieskom a aj tie ostatné zdroje vieme zabezpečiť. Ďalší hrad je hrad Šedeš, to je zase trošku opačný príklad, je to už dokončený hrad. Takto vyzerá vlastne súčasný stav a to je on ako pozdrav pre tých, ktorí radi rozprávajú, že o živelnom vykopávaní hrádkov. Takže nie je to živelné, je to cieľavedomé. A toto je výsledok tej cieľavedomosti, sú to maďarskí turisti, ktorí hľadali nejaký hrád, volali mi, že či sa môžu niekde zastaviť na svojej krátkej ceste, hovorím šali, že je najväčšie hradové, ale ako sa tam ide, no hodinu prešlo, nemáte niečo iné. Hrad Šedeš, za 10 minút ste tam, vyhrám hrad Šedeš tejto návštevnosti. A zorganizoval sme prvé hradné slavnosti, to je taký jednoduchý útač rakovanie, ale plní svoju funkciu. Po skončení hradnej slavnosti sme ten dátum prelepili a je tam doteraz ako smerovný na hlavu ťahu hranou Prešov. Z
spolupráci s obcov pomohol som obci napísať projekt, sa urobili schody a drobné úpravy, pod hradom je takýto stánok a v rámci podujatia ten odhad nejakých 700 ľudí prišiel na hrad, ktorý pred 4 rokmi bol ešte lesom. Správca hradu mal službu, na hrade počíval hore, bolo tuším 550 ľudí, čo vyšli aj na hradu 80 ročných bavničiek. No a najväčší objem, alebo taký najvýraznejší hrad tejto sezóny bol Solnohrad, čiže, alebo tiež známy, ktorý prešiel ako Zbojnický hrad. Tam sme trošku zavistovali, aj zvyšili sme do druhu z našich 2% zdaní a prvá vec, čo sme potrebovali, je sprejazdný cestu. Aspoň pre Suzuki Jimny s Piresom, takže 3000 eur išlo na cestu. Aj z dobrovoľných príspevkov, našťastie aj zapadla tá kampaň, keďže sme to prezentovali, myslím, že po toho sme asi najviac z 2% zdanie. Takže hrad je prístupný. To boli vlastne prípravné práce na jar. Prístupný nielen pre dobrovoľníkov, ale pre aj pre pamiatkárov. Na východe to vnímam ako veľmi dôležitú vec, lebo prešovskí pamiatkári sú pri množstvom hradu už tak preťažení, že asi to je limitujúce. Nie na postane prípravný projekt a ako dobre robíme, ale to či vôbec stihnú k nám ešte prísť pri množstve týchto hradu. Takže osobne vnímam aj tento ako limit, že je vyslovene poddimenzovaná kapacita. A takto teda vyzerá cesta. Prvá brigáda. Už aj s podporou obce, toto sú zamestnanci z USTI na projekt Karpatskej nadácie, čiže dávo tam starosta v Šiltovke, tu na pri práci, a pokračovali sme v vystupňovni odrážky a nahrade, prvá informačná kniha aj s letákom o Prešovskej hrade, ceste to je taký nastavový produkt, ktorý spája všetky hrady. Geodetické zamenanie a toto je priestor, do ktorého sme sa pustili. Nešli sme do architektúr, ja som za kľúče považujem erózivu a vymývanie pôdy. Toto je vlastne už chýbajúci rikol, ktorý bol vyplnený zeminou. Takže po dohode s pamiatkovým úradom sme vytýčili sondu, tu vidíte pre nás nadzemné zvyšky architektúr. Naozaj to sú prvé kamene, ktoré múhali kladli na skalu. Ešte pokračovanie s prácami. No a dvojtyžňový tam boli so zahraničnými dobrovoľníkmi, našli sa zaujímavé veci. Toto je výsledok a tu nám sa naša pre nás najcennejšiu vec, čiže zachované dva riadky už na skale položené umýva a po architektonicko-historickom vyhodnotení sme sa museli pustiť do roboty, vidíte výsledok cesty, čiže vápno, piesok, voda, všetko sme dopravili na rad. Keď som pri tej vode, musím pochváliť aj ďalšieho člena so srdcom pre Solnohrad, Gustav Malata, ktorý sprístupnil studničku pre naberanie. Mali sme odhadovne zdroj vody, takže v tomto prípade to dobrý hrad. Jana Tucár pri obnove prvý kameň položený na zborníčaku, mimochodom Šajský hrad bol ten, ktorý požičal diel na zničenie Solnohradu, takže teraz plácame to a ja ako Šajša som mal tu čas položiť prvý kameň. Mal výsledok murárských prác, pohľadnáčka. Takže chceli sme zamedziť, aby ľudia už nechodili týmto najskrnším a najkračšou trasou. Trasuje sa to trošku iným smerom, prevozené schodíky sa plánuje hodne. Takže týmto spôsobom sme sezónu odštartovali a rádi by sme pokračovali do budúca. No a čo sa týka tej spolupráce, ja viem, že mnohí máte veľmi zlú skúsenosť so samosprávami, ale napriek tomu bránim sa, keď musí házať všetkých samospráv do jedného reca. Takže ťažko hovoriť o dobrých, zlých samosprávach. V Lani som nemohol prísť na toto stretnutie, lebo tiež som sa bil so samosprávou, ktoré predtým som pomáhal z obnovu hradu. Hradu Terenicu prehral som, napriek tomu, že občania chceli, ale najsilnejší muž obce nie. Takže Terenica bola zbúraná a vo vnútri obec sa svoje postavila nový objekt aj s betónovým ohniskom. Napriek tomu som presvedčený, neostali len kamene, ktoré mali byť pôvodne v tom hrade, teda v tej Terenici tam mal byť múzeum Prešovskej hradnej cesty. No a ten príbeh už poznáte. Vďaka tým kamenom sme postavili železnú bránu, taká železný brán sa našiel nadšenec a poskytol nám taký dar, že môžeme zamestnať človeka. Takže pomáhame a spolupracujeme s tými obcami, ktoré chcú. A tak sa. Takže.